Dobrý deň, dámy a páni, ja vás vítam u nového videa o hry War Thunder. Máme ho tu teda znova. No a dneska tu máme teda Tiger Ečko. Nie Tiger H1, ale Tiger Ečko, ktorý som vlastne získal v minulom videu. Ak ste to video ešte nevideli, tak si ho určite bežte pozrieť. A vy ste mi ešte stále neodpovedali na moju otázku, že či mám teda radšej skúmať to šeskové BR-ko. Takže tuto dva pantery, jeden protilietadlový a jeden stíhač tankov. Po prípade by sa tam možno počase dalo volať čo z toho vzduchu, ale to zo vzduchu má maximálne 4-3 BR a to je toto tu, to je najlepšie lietadlo zatiaľ čo mám. Síce skúmam túto ulietadiel tento Hornis, ale aj ten je stále len 2.7 BR-kom a keď už som hral, alebo teda skúšal som hrať, tak už tam lietali tieto Messerschmitty. Bolo to, že vážne počuť. Takže najskôr by som tam dával lietadlo asi toto. FV 190 F8 má už len z dôvodu, že s FV-kami mám celkom dobré skúsenosti a navyše dokáže uniesť túto megabombu a tá už myslím si, že dačo zničí. Alebo ešte tieto rakety malinké, ešte takúto bombu, ešte takéto, alebo tento prídavný, koľko? 30 mm kanón, ale to je zbytočné podľa mňa. Takže keby som tam mal dať lietadlo do toho žeskového berka, tak tam dám asi toto FV-ko. Alebo ešte možno, pozrieme čo má tento, ale to je o ničom. Alebo ešte možno toto K4. Ale tak, teraz som sa vydal teda tým Messerschmittom smerom. A neviem, prečo to tu tak dlho okecávam a môžeme ísť teda na samotný Tiger. No a som zvedavý, že ako dlho vydržím, možno, že stihnem aj 3 hry, keďže som s ním hral, tak som dal maximálne 3 killy, ako vtedy s tým Panterom, ale aj to bolo, že som mal mega šťastie a hneď prvú, čo som schytal, som aj odišiel na onen svet. Ako mi to tu šumí. A zatiaľ máme len ten základný, dobre. Ale máme tu zas B-29, čo je nukleárny bombardér. No a nevydržal som väčšinou s tým tankom moc nejako dlho. Máme tu F-Panther, D-Panther, A-Panther, tam som videl Leckpanzer. Máme tu F-Panther, teda, jak som hovoril, a zatiaľ čo tu máme najlepšie je Tiger 2P, či nie? Áno, Tiger 2P. To je ten s Porscheho vežou. No a ešte nemám, ale začal som ho skúmať, lebo som z nejakého dôvodu najprv skúmal ten Jak Panther a akože nehovorím, že to musí byť zlý tank, ale tak s tou mizernou spiatočkou, ako má Panther, tak si moc neviem predstaviť ani len kempenie. A keby ste išli že už náhodou aj do priamého útoku, tak to si neviem predstaviť už absolútne. S tým tankom. No a už tu líta dačo. Takže tento tank by už mal volačo lepšie odraziť, jak Tiger 1H. A neodrazil. Sme veľmi rýchlo skončili. Prvá hra. Minutáž. No ty kokos, vážne ma museli zničiť, aby ste ho tú Hellcatu zasranú mohli zničiť vážne. Akože chlapci. Toto som si nemyslel.
No, nič moc sme nezarobili. A skôr sme prerobili na oprave. To nevadí, ideme ďalej. Toto je ešte lepšia mapa. Keďže mám žltý skin na tom tanku, alebo teda žltohnedý, a je to tu biela mapa. To je úplne, že topka. Vážne to tam budem nenápadný jak hovno v tráve. No, nevadí. Je to aj horšie, ale dík, Sturmloser. Predtým sa to volalo, tuším, Sturmtiger. Nie. Ale tak sa mi zdá, ono sa to nepremenovávalo. Ale dobre, máme tu na začiatok 4 háčko. Máme tam ešte H1 Tiger. Som tam volá, kde tuším videl Tiger 2S. Takže sme schytali 6-7-čkové berko jak svinia. Na 100% tu bude Pershingov jak nasraných. Výborne. Tu bude americký Pershing. Títo neviem, či majú Pershingy. Tuto bude zase niečo odkopírované. Tuto budú AMX. Tuto bude dobré letectvo. A u Izraelu to bude ten Sherman. Akože je to úplne ohovne ten Sherman, ale tak s tou muníciou, čo má, tak prerazí úplne všetko, čo tu je. Až na ten Sturmtiger, či Sturmloser. Neviem si to zapamätať. Takže asi tak. No aj keď tam už stačí gulomet do hlavne, či do kanónu aj nemôžem povedať. Musím zakrotiť. No a máme tu teda Ačko, ktoré... Ty kokos, on má mušku jak sviňa. To proste cez len takú malú škárku prestrelil. Ukáž. Aha, pekne. To bol Pershing, nie? Mám taký pocit, že hej. Lebo neviem to akože takto v boji rozoznať. Ale to bol asi Pershing. Máme nabité, doobsadzujeme. A ešte, že sme boli z boku, lebo inak by sme ho museli trafiť do vane. A to neviem, či by sa nám podarilo. Aj keď máme svoj 88-čkový kanón. Tuto dačo vidí. To bola T-30. Som schytal. Dokonca H-čkovým. Akože úprimne, ten Pershing nie je ešte až taký strašný. Ten prebijete aj spredu. Nejakým zázrakom. Ak nie, tak mu minimálne zničíte dielo a potom ho rýchlo obehnete z boku. Ale tá T-čka, tak to je strašné. Tá T-30. Alebo ešte T-34 býva. A to je, že peklo. To je ťažký tank, jak svinia. Aj. To je strašné voľačo, keď stretnete T-34 americkú, to je vážne, že... Dobre, už by sme sa mohli spávnuť. Teraz mi, že konečne sadla mapa. Počkať, z ktorej som strany? Ja z tejto som strany. A ideme na Bčko. Na Cčko som v živote nebol. Išiel som maximálne, že okolo. A to je, že všetko. Na Ačku som bol minule, raz, s Panterom, lebo to bol jediný bod. Obsadil som a išiel som do ryti, lebo sa tam nič nedialo. To je proste najlepší bod, na ktorý môžete tuto ísť, aby ste zažili nejakú akciu, ak máte, čo ja viem, toho Pershinga, alebo tú T-34, alebo volačo, čo je proste mega spredu, neprebiteľné.
No tak, vážne to Bčko je že najlepšia voľba. To nemá stabilizátor. Však ideme len 20. Musím sa uhlovať, lebo ak je proti nám Sovieti, tak to budú T-30, T-44 teda. A to bude, že v prdelke. Niekto tu bombarduje proste. A? Jumbo? Bach! A 2Pčko, to znamená, že tu budú aj Pershingy a okrem Pershingov tu budú pravdepodobne aj T-30 americké alebo T-34 americké. Takže ja sa tu iba tak mrknem. No dobre, tak aspoň asist. Dali sme mu ďalo. Ešte stihli, kým ho teammate zničil. Pozrieme sa, že či tu niečo nie je. Ale vyzerá, že nie. Musíme si dávať pozor na túto stranu, lebo stade, keď nám veľa čo vybehne, tak nám to strelí rovno do boku a to je, že hneď na prvú ranu, aj keď doteraz sme vlastne boli poslaní na druhý svet iba jednou ranou. Ani jednu sme zatiaľ neodrazili. Čo som myslel, že však to bude dobré. Však budeme odrážať všetko úplne. Kde je tu ten tank? Kde ho očujem? Je to letadlo. To je ešte horšie. A Tčka. No to... Ďalší kill? To už je koľký? Tretí. A jedna zóna obsadená. To mám pocit, že je zatiaľ rekord. Tuto asi chvíľku pokempíme. A pokempíme tu chvíľku, ostaneme. Lebo tu hneď môžeme zjsť za roh. Ak neprebijeme náhodou. A dokážeme sa tu pekne uhlovať. Dobre. No do riti. Ale ešte, že má ten Tiger takú dobrú spiatočku. A... Hej. Kto to tu po mne strieľa? To je, že prvýkrát, čo som odbil. Tčka. Nemôže strieľať. Ešte nabíjaj. Tak už nenabiješ. Ale teda nestihnem. Len tam to už je mŕtve. Kde nás trafil? Ani neviem. To bolo, že vážne škrabnutie. Ale musíme tu opatrne. Ale vyzerá, že hen tam. A dole, pod gulomet. Ale neprebilo. Nechcel by som. A teraz by mal byť. Pekne, 4. kill. Takto sa tvoria rekordy. Tam pozerám, že či by dačo nebolo, ale asi nie. Aby ma to tam nevyplo. Aj keď... Tu by sa dobre dalo pokempiť. Lebo tu vás v podstate není vidieť a všetko, čo pôjde hentade, je hneď vaše. Jedine, že by bol niekto bližší, alebo tak, že by to lepšie videl. Ale keď sa postavíme... A? Čo to bolo? Messerschmitt. Ako inak. Len tam sa... To je mŕtvola. Dobre.
Ale voľa, kde tu počujem tank. Ale aj lietadlo. Ten Messerschmitt je že rýchly. Už sa teším, jak ho dostanem. Možno, že vyjde video aj z leteckých bitiek. Tu za nami vraj volačo je. Ale ide tam Tiger OST. Dobre, tu ide Tiger 5. Tu je prvšieho Tiger. Plaveň má väžu má rovnakú, len ten zadný priestor na náboje vyzerá, že má menší. Vyzerá to ako z PZ4. Ale voľa, kde tu je protilietadlový kanón. Mohol by skôr jeho najprv. Ale akože kým sa tam dostane moja akože... myslel som si, lebo však... Na čo, Hans, krútiť rýchlejšie, že? Máme čas, nič nás nezničí, tak budeme krútiť s tým dielom ako slimáci, že? Lebo vôbec nám nejde o život. To je proste, že tam mi nepomohlo ani keby som proste otočil celým tankom. Akože vážne, že len 600? Len 600? Mám pocit, že možno by sme mohli skúsiť vybudovať tú šeskovú armádu. Rozmýšľam nad tým, jak Panterom. Alebo normálneho Pantera. Akože Panter normálny, obyčajný, je proste, že normálny tank, okrem toho, že má pomalé otáčanie veže, tak je to akože ináč v pohode tank. Sami ste to videli na tom Dčku. Panther D a natáčame len 17 minút. Jaj. A ideme asi na C-čko. By som povedal. Tu je toto klukaté. No to by mohlo byť dobre na to C-čko ísť. Lebo keď pôjdeme na B-čko a bude tam nejaký rýchlik. Tým rýchlikom myslím Hellcatu. Aha. L3. Keby mám rýchlejšiu hlaven, tak ho aj petňam. A Tigris. Aha, už ho šikanujú. Šikanátori. No už ho má Lekpanzer. Sme teda s Talianskom. A toto je taký Talian. Počkaj, nie. Poď. Kamarád malý. Jaj, keby nejdem do steny. Ale to je také milé, že tu máme L3. Normálne mi tak zmeklo srdce, že nedokážem zničiť nepriateľský tank. Robím si srandu, ideme im natrhnúť riť. Takže Amerika, Sovieti, Francúzi, Švédi a Izraelčania. To bude super. Toto zase všetky pantery sú v riti.
Toto tu zase copyrighty. Toto tu sú AMX-ka. Toto tu akože to je v pohode. Tá T34 ma neprebije, to je ISK, už sú väčší problém. A tá Amerika, tá T34, tak to už je, že v riti. Ak to zase bude. Tuto volá, kde sa střílí. Ja som vám hovoril, že tu bude AMX-ko. Ja som to vedel. Len tam to čo je. Ajajaj, neprebilo. Dobre, aspoň asist. Hej, Tigris, bacha, máme tu malé decko, neprejdi ho. Dobre, a teraz otázka. Išli by stade to, alebo by išli sem tade. Ja, však tam je len, to delí len jedna oná skala. Kde je naše decko malé? Aj tam je auto. Ináč on má akože 10 € na jen taký krík. To je potom borec. Aj. Aj. Tu už sa stříli. To bolo, ježíš, ten tank splasnutý. Prečo nemám smoky? Moc rýchle je to. Pekne. Prvý kill. Pozor, L3. Už zničili aj hen toho. Tam je zase ďalší proste rýchlik. To akože samé vlaky tu máme rýchliky. F1 formule. Aj, počkať, hen tam je tank. Aj, dobre. To som len ja slepý, to nie je tank. Ale L3 ide do útoku, more. Najväčší Sigmoš. Najväčší tank. Aj, tam je protilietadlový kanón. Jak? Asist. A tu bude volať, kde tá kometa, či Cromwell, či čo to je. Ak nezdrhol. To je asi, že posledná bitka. Hej, pozor. Nechcem ťa prejsť. Dík. Vážne? Ani uhlovanie nepomôže. Počka, to čo má za kanón? To má nejaké veľké, to bol Brit? Jaj, to bol Francúz. Takže takto je to. Dobre. Zásahy, kde máme? Letadla nič, tanky až 3 asistencie. Dík. Dáme toto, lebo to je strašne pomalé. A pozrieme sa tunak, že ak sa darí. Tu som až 2000. Ty kokos, tak 3 dokonca. No, asi budem teda pokračovať v tej 6-kovej zostave. A to je asi všetko pre dnešok a vidíme sa na budúce. Zatiaľ čauko, čus.